17. november. Deň boja za slobodu a demokraciu, Medzinárodný deň študentstva. Študenti a sloboda, to jedno bez druhého nejde. Sloboda je priestor pre život, priestor pre vlastné rozhodnutia, pre názory, pre postoje. Dostáva takú chuť, čím ju vyplníme. To je sloboda. Potenciál človeka aj spoločnosti byť tou najlepšou verziou seba samého. Byť naozaj niekým a nie niečím. Sloboda nám chutí presne podľa toho, na čo využijeme, čo s ňou spravíme. Dúfam, že spomienka na 39. rok, na stret s fašistickou totalitou, na 17. november 1989, kedy padla komunistická totalita v Československu. Vždy pritom boli študenti. Bude pre nás mementom, preto aby študenti, ktorí sú na ceste k pravde, k plnosti svojho života, nám boli v tomto príkladom. Aby sme aj my, poučení vlastným životom, vlastnou skúsenosťou, boli lepšou, najlepšou verziou samých seba. A to sa týka aj celého Slovenska. Viem, o čom hovorím, bol som tam. V 89., kedy sme odzvonili totalite a nadýchli sa slobody. To, čo s ňou robíme odvtedy, je iba v našich rukách.